asi ako každý chlapec, tak som chcel byť smetiarom, samozrejme, také to je zásadné, potom kozmonautom, pilotom. A dlho ma držali kamióny, bo sme bývali v Plzni u hlavnej cesty do Prahy, takže tam chodilo veľa kamiónov, takže to som chcel byť kamionista. A potom tak niekde v tých 8-10 rokoch, pretože sme chodievali k babičke do Všetat a tam išla hlavná uhelná magistrála železničná, tak som sa chodil pozerať na vlaky, tak ma definitívne chytili vlaky a už som potom chcel byť rušňovodičom. Keď som v 8. triede sa rozhodoval na akú priemyselnú školu, tak som šiel do Plzne na dopravnú. V 84. som potom pokračoval do Žiliny na vysokú dopravnú. To bola jediná v republike vtedy. V Československu bola federálna vysoká škola dopravná v Žiline. A už som potom zostal na Slovensku. My sme už predtým s bratom strašne veľa chodili po kopcoch, my sme strašne mali radi prírodu, takže sme precestovali jednak celé Slovensko, Čechy, celé leto sme sa túlali s batohom, takže som strašne rád mal vždycky prírodu a k tomu sa pripojila tá láska k železnici, takže tá lesná železnica v podstate predstavuje úplne ideálne prepojenie prírody a techniky. Takže ja som potom, ešte som bol na tej priemyslovke v Plzni, tak som si prečítal v časopise Železničiar inzerát, že hľadajú brigádníkov a prišiel som sem ako brigádník. Taká partia tu úžasná bola, že sme sa proste spoznali všetci a už som tu zostal potom chodiť ako inštruktor, vedúci prác až do toho roku 88, keď sa vlastne železnička získala od lesov a začala fungovať ako samostatné stredisko Socialistického zväzu mládeže vtedy. Ja som ešte chodil na vysokú školu do Žiliny, ešte som potom mal rok vojny, takže už som tu bol veľmi často vtedy, ale ešte ne nastálo. Nastálo som sa zamestnal potom na konci vojny v 1990 roku. Najradšej robím rušňovodiča. To bol vždy môj sen, takže ja keď môžem, tak samozrejme chodím robiť rušňovodiča a v tých mimosezónnych časoch, keď tu nemáme dobrovoľníkov, cez to leto väčšinou sú rozpísaní už turnusy pre dobrovoľníkov, ale jar a jeseň, alebo v zime, keď máme nejaké jazdy, tak to je väčšinou moja doména, pretože jednak to robím rád a jednak je aj potrebné, aby človek stále bol v kontakte s tými cestujúcimi, vôbec s tými problémami, ktoré pri tej prevádzke vznikajú. Takže to je dôležité, aby človek sa neoddelil a nerobil len administratívu. Takže to je taká moja radosť, robiť rušňovodiča. A samozrejme, keď je potrebné, tak pomôžem aj pri tých fyzických prácach chlapcom na trati s opravami motorov, s opravami parných lokomotív. To sú všetko veci, ktoré ma najviac bavia. Ale musí sa človek prezliecť do montérok na ten deň samozrejme, takže potom nemôže chodiť súčasne na úrady. Takže je to skôr za odmenu pre mňa takáto robota. Tie koleje, no. Zafixuje sa to na tie, to sme niekde mali tie držiaky na to, ne? To sú tieto vodorovné, hej? Tie vodorovné, áno. Tak to máme na plošine, ako dáme to vedľa seba, takže si to potom pekne našteluješ. Potom to bude taká hrajkavá robota, no? Presne. Ja som začínal v tom 88. roku, keď vznikla tá samostatná organizácia, tak to som ešte teda bol na škole, predtým sme boli ako táborníci, ale už som tu bol potom treba celé leto, hej, celé tie 2 mesiace a to som samozrejme nemal zodpovednosť za žiadne papiere, to tu vtedy bol iný rejiteľ a všetky tie účtovné veci riešilo to SZM. Takže to sme robili skutočne najviac fyzicky a dá sa povedať, že celú tú trať sme si postavili znova. Takže už len pribiť tých 16 000 podvalov klincami, to všetko bola naša robota. Získali sme sem nové stroje, čo ste tam videli, toto SVPčko, ten báger, hej, parné lokomotívy, to všetko sme vlastne robili svojimi rukami a len málo ktorú činnosť sme mali peniaze, že sme si mohli niekde zadať, hej, nejakú generálku, niečoho. Takže to boli asi najkrajšie roky, samozrejme za mladá, keď človek sa ničoho nebál, tak pribíjať podvaly, stavať trať, opravovať motory, hrabať sa v tých lokomotívach, oživovať to bola najkrajšia časť a mať pri tom prázdnu hlavu.
Teraz už keď to robím, tak to robím skutočne ako občas, ako tú psychohygienu, čo som hovoril, ale stále mám v hlave už tú zodpovednosť a tie papiere, ktoré s tým súvisia. Už to nie je taká tá ľahkosť. Nezostal som riaditeľom, ktorý by chodil v obleku a už sa nechytil žiadnej inej roboty. Neraz vytýkal náš starosta, že sa ku tej železničke správam, ako keby bola moja. No tak ale ja si myslím, že to je dobré, že človek by sa mal správať ku svojej robote tak, ako keby to bolo jeho, aj keď to nie je moje, patrí to obciam, ale my to tu všetci bereme ako naše dieťa a tak sa o to aj staráme. Keď človek robí robotu, ktorú má rád a ktorá ho baví, tak nestráví v práci ani minútu. Takže my sme tu všetci, pretože to chceme a pretože to je naše poslanie a nie je to, nemáme tu človeka, ktorý by tu bol kvôli peňazom alebo pretože tu musí byť. Takí ľudia odchádzajú veľmi rýchlo, bo na železničke nikto nezbohatne. To vidíte všade dookola, že koľko tých peňazí musíme investovať do neustálej obnovy všetkého a oprav. Takže aj keď cez to leto niečo zarobíme za tých 4-5 mesiacov, tak tých zvyšných 8 mesiacov musíme prežiť za prvé a za druhé do všetkého investovať neustále. Takže je to aj z názvu nezisková organizácia, takže to tu nie je o peňazoch, ale o tom chcení, o tom dobrom pocitu a o tom, že teda slúžime ľuďom, ktorí sú potom šťastní. My dnes už odvezeme 50 000 návštevníkov každý rok a tí ľudia sa vracajú a deti proste prvý raz v živote idú vláčikom u nás. Takže je to skutočne aj zodpovednosť a aj príjemná robota. Ja mám taký zvyk, že keď prídeme ráno ku mašinkám, tak ich pozdraviť, takže dobré ráno, mašinka, bo celý deň nám bude slúžiť a večer sa s ním zase rozlúčime, takže poďakujem za to, že ma vozila celý deň. A toto je asi moja najobľúbenejšia parná mašinka, ktorú máme, ona sa volá Šmašverik, pretože ju vyrobili v fabrike Šmošever v Breslau. A tá lokomotíva má prekrásny osud, ona sa aj hovorí u nás aj Šipková rúženka. Bo mašinku vyrobili v roku 1918, slúžila na vojnových drahách, mala ísť do prvej svetovej vojny, ale pretože vojna skončila, tak už sa na tú frontu nedostala a v roku 1922 ju kúpil pán Letovský z Brna a celý svoj život stavala reguláciu rieky Moravy, Baťův kanál, bola to stavebná lokomotíva na stavebných drážkach. V 48. bolševici panu Letovskému zrekvírovali majetok, zoštátnili a pretože on tú lokomotívu mal strašne rád, tak on ju zamuroval do takého dvojitého depa, za dvojitý múr a neodovzdal ju tým komunistom. Takže tá lokomotíva tam stála do roku 1983 alebo 4, keď národný podnik Korek sa rozhodol rozšíriť si svoj dvor, čo medzi tým vznikol na tom jeho pozemku. A keď začali búrať takú šopu pri okraji pozemku, tak zrazu zistili, že za tou dvojitou stenou je lokomotíva, ktorá tam spala od toho roku 48. A ten rejiteľ národného podniku Korek bol veľmi osvietený pán a namiesto toho, aby ju dal do šrotu, tak zavolal do múzea, že našli parnú lokomotívu, že si ju múzeu nechcú v Brne. A my sme tam už tedy mali veľa kamarátov, takže ti nám zavolali, že našli takúto malú lokomotívu vhodnú na lesnú železnicu. Takže hned druhý deň sme si po ňu prišli nákladným autom. Odtedy nám tu slúži na také objednané vláčiky, objednané jazdy, mimoriadne, bo ona je slabúčka, ona má 50 koní, takže tak 2-3 vagóniky nám poťahne, ale o to je krajšia. Strašne sa páči deťom, bo je to taká skutočne jak z rozprávky mašinka Šmašverik. Tú lokomotívu, keď ovládáte, tak je to ako živá bytosť. Tam proste cítite tým regulátorom, ako sa to nadýchne, ako tá para vstúpi do valcov, začne to ťahať. Skutočne tam si človek prežije úplne iný pocit, ako keď ste v nejakom elektronicky riadenom aute alebo v nejakom bágri, kde už ovládate všetko joystickmi. Tu je to ešte taká úplne rídza, radosť ovládania nejakého zložitého systému technického. Ono sa hovorí, že
najkrajší pohľad na svet je z chrbta koňa, ale my strojárenskí a technicky zameraní ľudia vieme, že najkrajší pohľad na svet je z lokomotívy, a to ešte z Parnej, to už je úplne jasné. Takže máte výhľad, ako hovoril voľakedy Zápotocký, že železničári sú platení turisté, ktorí sa vozia po traťách a my im za to ešte platíme. Tak niečo na tom bude, pretože skutočne tá robota na lokomotívách je svojím spôsobom aj o tej romantike, aj o tom pozeraní sa po prírode a takej tej symbióze človeka so strojom a s tým, že vezie za sebou vlak. Takže bola to vždycky, ako som hovoril od malička, môj sen byť rušňovodič, tak to aj keď je to trošku v menšom, tak som si to splnil. Obecne to je podľa mňa celé o tom, že šťastný človek musí robiť niečo verejne prospešné. To je taká jednoduchá definícia. Niekedy v 72. roku sme boli s rodičmi mojimi vo Švajčiarsku, vtedy sme nejakým zázrakom dostali devizový príslip a výjazdnú doložku. Takže ja som tam bol iba ako prvňáčik, tak si z toho až tak veľa nepamätám, ale tak samozrejme to Švajčiarsko dnes človek pozná a vidí, ako to tam sa vyvíja všetko. A boli také doby, keď sme doma vytýkali rodičom, že sme tam nezostali, že sme neemigrovali, pretože samozrejme ešte dlho trvalo, než teda komunizmus padol. A ja som si to vždycky tak v hlave zrovnával, že či by to bolo lepšie zostať v tom Švajčiarsku a robiť treba na tých réckých drahách alebo na tých železniciach vo Švajčiarsku, pretože tie sú skutočne asi najlepšie na svete. A porovnával som si to s tým, čo človek mal možnosť robiť tu na Slovensku a čo tu teda na tom balógu vzniklo. A čím som starší, tak tým si asi viac uvedomujem, že na tom Slovensku je krásne, že sa nám tu podarilo niečo úžasné vybudovať, niečo, čo tu určite zostane po nás a hlavne na čo máme absolútny vplyv. V tom Švajčiarsku by sme boli také jedno koliesko v nejakom už zabehanom sústrojí. Zatiaľ, čo tu my sme mali to šťastie, že vlastne po tej revolúcii úplne na novo sa budovala demokracia a budovalo sa celý tá občanská spoločnosť a my sme k tomu si myslím trošku prispeli takýmito aktivitami, ktoré na tom balógu začali vznikať a ktoré ako jedny z mála pretrvali dodnes. A dodnes sem chodia tí dobrovoľníci, dodnes nám pomáhajú a tá partia tých ľudí je tu stále tá istá a ako sa tomu bola, kedy hovorilo o tej staničke, že ostrovčeky pozitívnych deviácií, tak ono to tak zostalo. Takže keď sa tu obzrieme okolo seba, tak máme z toho radosť všetci a i pre mňa osobne je to úžasné zadosti učinenie a ohromne krásna práca.